Отца и Сына и Святого Духа, слава Христу. Слава Богу. Добрые во Христе, братья и сестры, сошествие Святого Духа є праздник обровский, великий и бардзо благодатный для нас шибких христианов, православных, которые вірюємо в воскресенье Иисуса Христа, а которые сме мали надежду со святыми апостолами, хай превознесені, що нам Господь Бог пошле Духа Святого. И скуточно так же и стало, Дух Святий зышел на апостолов, а через апостолов, а и на всех нас, потому что мы, например, что мы священники, або епископы, мы маме эту восьяцку, которую маме от святых апостолов. Экзистує так звана шоколова апостольская поступность. То знамена, что когда апостолы достали тоту благода Святого Духа, была на них влята, как мы говорили, что через тот огненный язык, как зышли на апостолов, апостолы одразу шутко, что одразу научили, шутко знали, шутко им начало быть ясно, ай в совисловстве с тем, что стало с Иисусом Христом, шутко его проповедь, шутко его кади ходил, uzdravovania a takisto aj samozrejme voskresenie i všetko ostatné. A jak to apostolo získali, oni sa potom rozrešili do cíleho svita i začali vysiašťati, čiže toto svoju blahovec, ktorú dostali od Ducha Svätého, začali dávati ďalej episkopom a episkopom svieštenikom i diakonom. A tak sa to tak postupne odovzdávalo, že my až do dneska máme toto tzv. Rukopoloženie i to je právě tota blahovec Svätého Ducha získaná pri apostol, od Svätého Ducha apostolom a apostolov, máme to aj v Svätom písmi napísané, skladali ruky na týchto svojich rôznych učeníkov a tak vysiešťali episkopov a potom aj svieštenikov. Čiže toto, že my sme dneska svieštenici, to všetko máme od Ducha Svätého, od sošestia Svätého Ducha, od sošestia Svätého Ducha, ktorý zišiel na apostol. Za to je biskupstvo, svieštenstvo, aj potom aj diakonstvo, to sú tri stupni svieštenstva, ktoré sú tak vzácne a je to vlastne to najväčšie povolanie, aké existuje na Zemi, protože to je nebesné povolání, to je služení Hospodu Bohu a čerez, dostali jsme ho čerez voliatě Svätého Ducha. A tak, jak aj apostole, aj my svěštěníci, episkop a diakone, dostáváme dar od toho Ducha Svätého, jak dáváme dar na křesťaní, tento dítom, malom, pri výroku mazání, keď to vlastně da vám hovoríme pečak dára Ducha Svätého, čiže každé jedno dieťa, každý jeden kristián dostáva dáre Svätého Ducha pri tom svojom krštení, takisto aj svieštenici, diakoni i episkopi dostávajú dáre Svätého Ducha, ktoré sme dostali od toho, jak sa zišiel Duch Sviatý na Svätého Apostola. Čiže je to naozaj veľká blahodať i za to toto svieštenstvo je väčšie, ako jakýkoľvek inakšie povolania, či to je doktor, či to je, ja neznam, nejaký inžinier, alebo ja neznam, jaké ešte existuje povolania. Svieštenstvo je to, to značí, že je sviaštený, čiže je posvietený Hospodu Bohu i je v podstate čerez toto skladanie rúk, čiže rukopoloženie, že je biskup položil ruke na svieštenika a Duch Sviatý zejde na toho svieštenika. Čiže to nie je nejaké, no keď sme vysiašťané, ja sme kropené svieštenom vodom, alebo olíjom nejakým, alebo dačo také, ale my sme rukami od apostolov, jak oni skladali ruke na episkopov i na svieštenikov, tak na nás boli zložené ruky episkopa a tak my sme dostali toto blahodať od Svätého Ducha.
A je biskup zase, keď sú dosvieščané, tak musia byti, nemôže byť len jeden episkop, musí byť minimálne dvoje, troje episkopy, ktoré zložia duch na toho episkopa budúcoho. Čiže na svieščeníka stačí jeden episkop, jeden vladyka, ale keď ide na vladyku sa dosvieščatý, tak musí byť vecej episkopov, žeby proste sa to tá blahové svetého ducha vliala na toho budúcoho kandidáta na episkopa, pretože episkopstvo je to je ten najväčší, to je v podstate na úrovni jakéby týchto apostolov. Bratia i sestre, my každý deň môžeme prosiť blahové svetého ducha. My sme od Pásky Kristovoj až do sošestria, do nedíli sme nešpívali takú krásnu molitvu, Car mi je vesný. Namiesto nej sme prečo špívali Kristus voskrese, potom sme ich zanechávali po voznesení, Kristus voskrese sa špíval do voznesení a potom po voznesení sme už nešpívali, ale sme ju zanechávali a teper na sošestrie sme začali špívať takú krásnu molitvu. Je to práve to, že my prosíme Ducha Svätého, žeby zršol na nás i žeby všetko, čo ideme robiť, našlo dobre, žeby sme poprosili Hospoda Boha, žeby nám to blahoslovil, žeby nám to pomohol zrobiť, žeby sa nám to dobre podarilo. To je pravý zase súvislosť so tým vľakom Svätého Ducha, keď sa vlíva na episkopov, na svešteníkov blahové Svätého Ducha, tak aj na každého jednoho človeka, sa vlije to tá blahoda Svätého Ducha, keď bude o ňu prosiť. A my práve môžeme o ňu prosiť čerez túto molitvu Car nebesný, o ktorú sa molíme v Duchu Svätomu, ktorého prosíme, že by nám pomáhal čokoľvek dobre zrobiť. Za to my, keď slúžime napríklad nejakú bohoslúžbu, tak prvé, čo sa molíme, to je molitva Car nebesný. Že by sme ju dobre začali túto molitvu, túto bohoslúžbu proste služiti, že by sa nám to podarilo dobrého služiti Hospodu Bohu. Každá jedna vec, keď našo robíme, či to za hrodky ideme robiť, alebo proste štokoľvek by sme nerobili, všetko treba túto molitvu sa pomoliť, pretože to je molitva, ktorou prosíme Boha, že by nám pomohol túto danú robotu zrobiť. A čo sa v nich hvaliť? Car nebesný utišiteľ. Vidíme, Car nebesný utišiteľ, to znamená, to je ten duch Sviatý, pravý Isus Kristus, keď odchodžal do neba, keď sa vozil na nebo, tak povedal apostolom, že ja vám pošlu Ducha Svätého, utišiteľa, ktorý vás všetkomu naučí. Čiže duša, vlastne tou molitvou začíname prosiť toho Ducha Svätého, Car nebesný, kráľovi, Car nebesný, utišiteľu. Duše istine, hej, čiže duchu pravde. To je pravda, toto proste, ktorá je u Hospoda Boha, Hospod Boh mať, je proste múdrosť, proste to je pravda, má veľa rôznych prilastov. Iže bez vysy, i vsia isplňaje. To je vás krásne slova, ktoré nás upozorňujú na to, že Duch Sviatý je všady, že Hospod Boh je všady prítomný. Iže bez vysy, znamená ktorý všadi jes. Čiže ty jes všadi, Duchu Sviatý Bože, ty jes všadi prítomný i vsia isplňaje. Všetko naplňuješ, každého jednoho z nás vy naplňuje, keď ho prosíme, vy nám pomáha, vy nás isplňaje, naplňuje nás. Potom tam máme slova, že bez vysi vsia isplňaje, so hrovište blahých. To je poklad, pokladnica, blaha, dobra. Čiže Hospod Boh, to je poklad náš, najvzácnejší poklad dobra. Čiže toto, čo nám dáva, to sú len dobré veci. Boh nám pomáha dobrýma vecami, dobrýma dielami. A my prosíme, že by nám dal zo svojej pokladnici toj sviatení, toj blahodáti, ktorá sa nachodža ten poklad, toti pokladnici, ktorú nám Hospod Boh môže dať. Čiže duše istý, že bez mysle ich si aj spodajú sokrovište balík i žizní podáte, žizní, čiže života,
darca života. Vin je ten, ktorý dáva život. Duch Sviatý je život tvoriaški. Vin oživuje, oživujúci. Proste aj mŕtvu dušu vin dokáže oživiť. No my máme pocit, že my sme živé ľudia, čiže nepotrebujeme oživiť. Ale mnoho raz naša duša môže byť mŕtva. A my potrebujeme oživiť našu dušu, ktorá je často zahltená proste rôznymi ťažkosťami, problémami a všetkým možným, čo je tu na tento švíti a zabývať na Hospoda Boha. A my potrebujeme oživiť našu dušu, že by sme začali dumať na Hospoda Boha, že by sme začali prosiť Hospoda Boha o pomoc. Čiže za to vynie životodárca, ten je, ktorý dáva život. Čiže žizný podárca života. Prídi i vselistia v ňom. Čiže prosíme ho, že by prišiel a do nás sa vselil, usídlil sa do nás, do našeho srdca, do našej mysli i všetko, čo robíme, že by nám pomalo zrobiť dobrý. Čiže prosíme Boha, že by sa do nás usídlil, že by toto, čo my robíme, že by bolo robené jakým Hospodom Bohom. My vsega prosíme Boha, že by vín za nás robil toto danú robotu, že by bola toto robota naplnená Bohom, keď až to robíme, aby to bolo Bohom blahoslovené. Čiže za to ho prosíme, že by sa do nás usídlil, že by vín toto robil. V zmysli tým proste, že by vil naša ruka, že by nám ukázal, jak to máme robiť. I žizný podátok, prídi i vselistia v ňom, i očistíme od vsiakia skverna. Čiže to znamená, že by nás očistil od všetkoj skverne, od všetkoj poškvrne, od všetkých našich hriechov a že by nás proste tak očistíme, že by sme mohli túto robotu duchovní naplniť a že by sme ju mohli dobrý zrobiť. I očistíme od vsiakia skverne i spasí dváže duši naša. V konečnom dôsledku, že by spásil naše duše. Bláže to je ten blahý, čiže dobrý, dobrotivý, to je jakéby oslovina, čiže spás dobrotivý naše duše. To je prekrásna modlitva, ktorú naozaj je korotenka, ale všetko by sme ju mali aj v priebehu dňa, čo by sme nerobili, čo by pomodlili, že by nám Hospod pomýl ukázal i že by nás napomnil, i čeraz sú tu modlitvu, i že by nám dal blahodať Svätého Ducha. Amen. Slávo Svätému Kristu.